Ak si chcete vytvarovať perfektné telo a zlepšiť kondíciu, CrossFit Fitness je pre vás tým pravým. Využíva sa v ozbrojených zložkách, bojových umeniach a dokonca aj profesionálni športovci ho zaraďujú do svojich tréningových plánov. V poslednom čase si získava čoraz viac priaznivcov aj v radoch, kde by sme to nečakali. Toto je veľmi super vec, toto je veľmi dobrá aerobná činnosť, pri ktorej človek zároveň si trénuje koordináciu, zlepšuje kondíciu, upravuje postavu, naozaj fajnová záležitosť. Veľmi ma to ťahá, chcem si to vyskúšať, je to jasné, že tam človek absolútne páli tie všetky miligramy tuku a zveľaďuje svoje telo. Je to taký koncept tréningu zameraný na rozvoj všeobecnej kondície a v tej všeobecnej fyzickej pripravenosti, ktorý spája atletické disciplíny, gymnastické disciplíny a spieracké disciplíny alebo zdvíhanie určitých premien. To je vlastne skombinované do určitých cvičení alebo do určitých tréningov. Športovec označovaný za najzdatnejšieho muža Európy. Jeho meno je pre niektorých viac či menej známe, no v posledných rokoch spájané s mnohými významnými úspechmi, ako na Slovensku, tak aj v zahraničí. Tehát, hogy mondjam, igazából az első 20-ba várom magam. Mojou ambíciou je umiestniť sa vo svetovej súťaži medzi najlepšími 20. To si myslím, že môžem aj reálne dosiahnuť. Ak by sa mi však naozaj zadarilo, chcel by som sa dostať do crossfitovej top 10. Crossfit je ozaj makačka, cviky so závažím, gymnastické cviky a drepy vám dajú zaručene zabrať. Verte, že aj po pár minútach môže človek potiť krv. Keď som v Bratislave, nie je to zlé aj pre mňa, pre kondičnú prípravu, aj tréner môj to má rád kondičný, ale nie vždy, bohužiaľ. Medzi turnami to je ťažké, lebo to je veľmi námahavé, ale v tej príprave na sezónu určite budeme toho zapájať. Nesmieme zabúdať na to, že telo máme len jedno a je len na nás, ako sa oň budeme starať. Tak teda športu zdar!